Koľko druhých identity poznáme? Príklad na etnickú identitu. Myslím sa, je celá tá reprezentácia tej fotky, ako by vytvoriť ako režisér alebo... Chceme zapojiť tú osnovu do... teda... Vášom tým pustíme! Lebo čo? Snažte tu na pomoci. Mysleli sme na to viac. Pomalšie, že by mal čas. Keď povieš, volám sa Tomáš, vtedy jej dáš ruku tak rázne. Sa si bolo poznať, čo? Kedy mi vlastne hovoríš, čo mám robiť? Pôjdeš takto na neho a on pôjde tak rukám, že sorry. A teraz to bolo presne takto. Hej, Eliška. Eliška, to ani nebude vynúkať. Proste ideš za ním, že ako... Páni? Ten krpec nás vidí. Teď nemôže byť ďaleko, to vymaž úplne. Ja urobím tú stranu a pri najúšom vytlačím zas. Spreluješ, povím kodol za okno, už tak, a tu tej tú strany poď. Vypadá, že goní idú oproti, tak povieš Ondrej. Tak mu ukážeš. A ty mu tu budeš prehľadávať tášku, hej? Vyskúšajme si to. Také. Ale on sa ti bude škeriť do ksichtu, keď ti to bude hovoriť. A ty ašneš svoje, povieš nič, necháš mu to povedať toto a potom pôjdeš ten zvyšok, hej? Ty máš úplne na háku, ty sa ich nebojíš. Lebo vieš, že ti neublížia, že si malý na to, takže ty to vieš, ty si taký múdry, taký zbehli v tomto. Chceš počkať, až kým ho dopomeň zapáleť aj nikomu toho, lebo vieš, čo urobí. Tak, a potom... Čiže? No. Ale toto bolo fakt moc, toto bolo naozaj moc. No poď, zapamätaj si, ak to niekomu povieš, tak vieš, čo ti urobí. Nič. Kde on je asi, že to už mám... Lajny, poďme lajny. Čiže oni vám ja by som povedal dačo. Áno, áno, som skromný. Idem príkladom malým deťom. Čo by si povedal? Vypa sa to vezme ti do kar. Ale, ale. Ondrej. Na čo čumíš? Zmiz tých mis. Chod si hľadať otca. Či ti včera nestačilo? Dobrá práca. On nemá syna. Nemá, ale tak prišiel. Pozriem, keď to skúchaš. Tak to si určite pamätať. Máš na to zostať povedal. Robíte dvaja? Na čo? Na včerajší deň? Yeah.
2. Action. Lepšie. Tak. Ona sa to tak, ona z nehovorila. Že? Ja to máme v tom, a nikdy nedostanem odpovedť. Veľmi, menej, áno, ide. Takže to musíš zahrať, že by som sa rozplakal. Spodku mu dá tie ruky. To nie je úplne tak. Akcia! Tento záber. Vlastne on keď pôjde z Mystic Mize takto, že to pôjde trošku z dola vlastne, lebo... Tomáš, to je to. Vy pozdravíte s nami, len ja to mám vás... Máme hodinu. Ticho! Megafón, akcia sa skrieš. Poďte ako smerom. Dobre. Do 3 hodinky. Poďme. Matúš. A tu poďte tu s niekom, že by si vedeli predstaviť, čo asi bude. Potrebujem asi 15 študentov s tým, že to je Mix Kalano a Bab. Patikumná, ty si moja. Baby vzadu, poďte na bok. Že, koľko vás tu je, zrátame. 7+8.3 take 1. Akcia. Ondro. Na čo čumíš? Akcia. Raz, dva, 95.1 take 1. A akcia. 94.2 take 3. Beží. Akcia. Start, vodka jedna, take posledná.